Čaute ľudia, ideme hrať túto hru Drivex. Myslel som, že prídete. Stalo sa niečo? Túto mapu dáme. Aká je najlepšia? Máš všetko porobené? Musíme si zmeniť autíčko. Pani Monika, to som ja na vine. Ja som na zápor. Presne. Vy ste na vine. Petinka je veľmi naivná. Uverí a vy ste jej ovládli hlavu. Presne poznám také typy, ako ste vy. Monika, prosím ťa. Olinka, jaké Olinka, prosím ťa. Ovládnení hlavu a potom sa načíva vykazuje. A ja to budem potom počúvať po nociach, jak mi budeš vyzlakávať a dostávať sa z toho. Ale určite neskoro. Konečne prešla. Dáme toto. Survival. Bože, ten zvuk toho auta. Som len tak trocha narazila, že to veľmi uberá. Tu fakt zomrem. Nie. Uj, no. 17%. No, nefungujem už. Teraz zomrem. Na nule. Už som veľmi zle dopadol. Reklama. Idem si dať veľmi dobré auto. Skúsim si dať toto. Hej. Spravíš mi rožok? Ako? Či mi spravíš rožok? Chceš papať? Ale neviem, či mám rožky. A párky? Párky nemáme. A rožky mám do rožka, jaký nájde. Ale do kuchyni pôjdeš. Tam máš, kde máš ten stojan na movi? Pôjdem. Konečne. Na tomto aute viem jazdiť najlepšie. Čo teraz spravím s tou večerou? Neviem. Ale podľa toho, čo som videla v televízii, tak by to malo byť približne odtiaľ. No si nechám toto auto. Zmením mapku. Nedáme si koláčik, pán Pišta?
Idziemy, poczekaj. Dneska sme vyhrali, inak 6-2. Hokej. Stávka! Vyhrali sme 6-2. Čo? Hokej. Ja viem, videla som. Máme jesť? No, videla som. Čaute ľudia, na budúce bude video.